Na telefónnej linke mám Janku Majerníkovú, ja pripomeniem aj Janka Majerníková. Zajtra odchádza do Kolumbusu, kde myslím, že už vo štvrtok nastúpi na súťažné pódium Arnold Classic Amateur v kategórii bikini. Dobre si pamätám, Janka, že? Dobre si pamätáš. Poďme k tomu, ako vyzeráš aktuálne, kvôli tomu, že my sme za tebou boli pred 2 týždňami. Sľúbil som, že ešte za tebou prídem s kamerou, ale bohužiaľ mi to časovo nevyšlo. Ako sa zmenila Majerníková za 2 týždne? Povedz. Majerníková za 2 týždne to ešte dotiahla do, si myslím, že celkom úspešného záveru. Áno. Makala som naplno, sama so sebou som spokojná, aj môj priateľ a zároveň tréner je so mnou spokojný. Myslím si, že som urobila maximum, takže uvidíme, už to je len možno aj trochu o šťastí, aj o tom, jak to všetko tam vypáli, či budú lepšie odo mňa, alebo nie, ale ja som urobila v podstate to maximum, čo som mohla do seba najviac dať, tak to som dala. Keď som bol u vás kde to vybývate? Ty si bol v Kráľovskom Chlumci, kde máme fitko. Tak, keď som bol u vás v Kráľovskom Chlumci, tak sme sa bavili o tom, že tie nohy by mali byť o niečo subtilnejšie. Sú subtilnejšie? Subtilnejšie. Sú štíhlejšie, určite, ale ako tie svaly mi tam je dosť vidieť. Lenže pokiaľ ich nenapnem, som si skúšala, ako je to pozovanie, tak myslím, že to bude OK. Tam už potom, keď budem prepínať, tak vtedy to trošku vidieť, že ja tie svaly tam na tých nohách mám dosť silno výrazné, ale sú štíhlejšie, takže si myslím, že to bude v pohode. Čiže vlastne tie nohy sú tenšie, zadok je menší, ty si krajšia, ako si bola na mestrovstvách sveta, je to tak? No, dúfam, že je. To už posúdia iné aj ty. Tak, pýtam sa na tú výzaž úmyselne, kvôli tomu, že za posledné 3 súťaže, ak si dobre pamätám, tak na každej súťaži som mala tú výzaž trošičku zmenenú. S čím prídeš do USA? Do USA prídem v podstate v takom, si myslím, že trošku jednoduchšom štýle, s tým, že nebudem určite mať vytočené vlasy, ako som už spomínala. Nechám to na žehličku, čiže tie vlasy len vyžehlím, trošku upravím a to líčenie chcem urobiť trošku jemnejšie, aj keď zase jemné úplne to nemôže byť, lebo jak na teba svietia tam tie svetlá a všetko, tak potom to je príliš nevýrazné, tak na tom pódiu. No ale dala som si upraviť obočie, trošku pery som si dala permanentný make-up, lebo ja ich mám dosť úzké, čiže som to vyriešila takto, aby vyzerali trošička výraznejšie, dám na nich lesk, nemusím ich už potom tam nejak zmaľovať alebo čo, lebo mne by to ani veľmi nepristalo, tým, že sú veľmi úzke tie pery. No myslím si, že to bude lepšie, no. Tak budem sa snažiť namaľovať tak, aby to bolo lepšie ako na svete. Jasne, vidím, že máš to premyslené. Aktuálne sa zrejme balíš, je to tak? Áno, presne tak. Priznám sa, čo si zobrala so sebou na jedenie? Na jedenie? Počkaj, keď myslíš do príručnej nič, keďže ja mám zajtra taký extra light deň, že skoro nič nejem a už v podstate aj prestávam piť. Takže v lietadle to nebudem riešiť nijak, lebo do obedu ešte dám tú bielkovinu a potom už prestávam, takže tam to bude jednoduché, tam budem, ja v podstate taký deň trpím, ale tak viem to vydržať a potom tam mám tie rýžové chlebičky nabalené a také tie sušené ovocie sem tam, pretože ja musím trošku aj nacukrovať, lebo potom ten cukor, aby som nevyzerala taká zničená, lebo keď nemám cukor, som dosť taká, neviem, taká biedna. Utrápená. Utrapená, no a ja už keď dám potom tie hrozienka trošku, alebo aj hlavne ten rýžový chlebík, tak potom ma to tak rozveselí a rozjasní, aj keď tú vodu nemám, no. Ja idem spať neskoro v noci, kvôli tomu, že mám pred sebou ešte kopec roboty a stávam skoro ráno. Kedy vstávate vy? Ako to bude vyzerať zajtra s vašim časovým harmonogramom? Tak ja by som chcela aj spať čím skôr, pretože aj to je dôležité, aby tá forma bola fajn. No musím najprv dobaliť, keďže ešte len teraz som možno, že v polovičke. Ešte dobalím, potom idem láhnuť, vstávame asi okolo tej 4:30,
približne, aby sme všetko stihli a okolo 5:30 vyrážame, pretože ešte musíme zastaviť vo fitku, lebo sme zabudli nejaké údaje vytiahnuť z počítača a tak, takže ešte ráno mám trošku takú mini prácu poslednú. A potom ideme smerom do Budapešti. My ideme cez Miškolc, ale ako my ideme z opačnej strany, ak vy. Lebo vidíte cez Košice, no. Tak, my ideme cez Košice a vidíte cez Šatorajla a Ujhely, tak? Ujhely, áno. Tak, Slovenské Nové Mesto. OK, ak budeme mať priestor, stretneme sa cestou a spolu pôjdeme do Budapešti. A vlastne spolu už potom letíme do Londýna, z Londýna do Kolumbusu, cez Chicago. Ešte do Chicago, Tak, prajem všetko dobré, dobrú noc. Vidíme sa zajtra na letisku. Áno, teším sa na vás. Ahoj, dobrú noc. Ahoj.